Na mode ma vytáča to, že ľudí, keď vidím po ulici, že sú až príliš tak neosobní, že sú strašne nevtipne oblečení. Prihlásila som sa, lebo chcem vyhrať samozrejme a je tu možnosť ako jediná súťaž, ktorá je na Slovensku a ktorá sa konečne objavila. A čo bolo pre mňa veľkou motiváciou je robiť si kolekciu, ktorá bude mať moje meno a predávala by sa vlastne širokej verejnosti a to bol hlavný motív. Dnes mám na sebe počkajte, to nenatočíte. Jak sa volajú tie? To sú vlastne ako pančuchy pre pánov. Majú tu tento srandovný otvor, ktorý nepoužívam. Ľuďom na Slovensku ešte stále chýba odvaha sa obliecť. Mali by sa skôr vo svojom šatníku viac vyhrať, ako mať prísne oblečené to, čo káže nejaký obchod alebo figurína.